Kostený podklad hrudníka hrudníkového koša je tvorený dorzálne hrudníkovými stavcami, ktoré sme si v predošlom videu vlastne opísali, vertebre thoracike a laterálne rebrami kostek, ktoré si o chvíľu opíšeme, a ich chrúbkami a ventrálne hrudnou kosťou sternum. Vlastne hrudná dutina sa nazýva cavum thoracis. Sternum, hrudná kosť, tvorí podklad ventrálnej steny hrudníka. Hrudná kosť sa skladá z článkov, sternebre. Články sú medzi sebou spojené chrúbkovými sponami, synchondroses intersternebrales, ktoré potom neskôr vekom osifikujú. Na laterálnych plochách hrudníkovej kosti sa nachádzajú jamky, incisure costales, ktoré slúžia pre chrúbky pravých hrebier. Kraniálny koniec hrudnej kosti momentálne chýba tu, na tejto kosti. Áno, na tomto modeli nám chýba. Tvorí ho rukoveď alebo manubrium sterny. Táto časť je kraniálne predĺžená chrúbkou. Ak by tu bola, tak by tu bola ešte chrúbka cartilago manubri, ktorú si musíme s vlastnou fantáziou domyslieť. Korpus sterny, alebo telo hrudnej kosti, zahrňuje stredné články. Posledný článok tvorí výbežok, processus xiphoideus, na ktorý prirastá mečovitá chrúbka cartilago xiphoidea. Čo sa týka medzi druhého rozdielu, tak u koňa hrudná kosť má 7 článkov, kraniálna časť je sploštená z bokov, taká valnejšie články sú sploštené dorozoventrálne. Čiže vlastne toto je u koňa. Lebo kraniálna časť je sploštená z bokov, to je pekne vidno. A vlastne ďalej kaudálnejšie sú dorzoventrálne sploštené. Na ventrálnej ploche je krysta sterny. Preživľavci majú sternum tvorené tiež zo 7 článkov. Manubrium sterny je formované z prvého článku, ktorý je tiež sploštený z bokov. U ošípanej hrudná kosť má 6 článkov, manubrium sterny ako i ďalšie 2 články sú sploštené zo strán, kaudálny koniec je zúžený. A u psa hrudná kosť má 8 článkov a má taký valcovitý tvar.